Ahojte. Long time no see. Dneska sme sa rozhodli reagovať na naše staré videá z nostalgie a... Ja som doma. Je ten vírus prečo? Reakcie naše staré videá. No, dúfam, že to bude. Ideme na to. Našim 630 odberateľom. Dajte vám like. Takto, že... Odber. Komentár. Dajte nám like, odber, komentár, aby sme mali views a všetko je úžasné. Našim 633 odberateľom. Ďakujeme. Takže prvé video bude toto naše sneak peek z roku, pred 4 rokmi, takže 2021. Z 25. septembra. Jaký umí. Bože môj, taký než svet. Ešte tie vlasy. Maťku, dievča. Áno, to bolo tam. Žika som chudá. Ja neokujem. To je dostal. Ježiš, tak kurinka. Tie vlasy to bola. Je staré kroxy, možno. Toto tričko. Ej, to ma nepustí najlepšie. Úžasné. Toto začína to intro staré. Ok, 5 rokov odtedy. No. To je 20.10.2020. Vidíš, že Žika si malička. Čo je to za začiatok? Spomalu. Neviem. Môže to veľa. Takže to bola veľa. No, môžik. Ale myslím tu tie blatky. Tie dve kroxy staré, pamätáš? No, ako to otvorené ešte. To je september. Október, to je to veľa. Že to je tak. Nebolo. Lorinko. Ježiši. Že kvalita úžasná. Hello, Bella. I love you. Vlasy možno. Ježiši Kriste. Sukne, divá. Koľko som tam mala rokov? 25 rokov. 7-8 tak. Ja som lepšia. Aj rád sa Aké vlasy, to čo je? Koľko som mala? Že zvládal tak príjať. A teraz ty mňa. Víš, tá koza. Až to. Iba. To sme naspäť. Proste že nie. To doteraz. Nikoho nebaví. Víš, to má... Ale to je už zima. No nie, úplne zima. Som bola v sukni, hej? Hovorím, že dátum. Nechodili by sa akože. Čo? To je koniec videa, no. Že to, že dobre, čaute, ani nič. Outro. Informácie. Dobre, teraz. A je to 12.10.2020. Nebol v strede. Neviem, Ako lebo to si bola tá dôležitá. Ako som rád, že keď také tme úplne. Ešte vidno. Taký vlások. Sedička tam. Pravo je na čo vidno. No, to je. Na stôl. To proste na kamere, vieš. Kvalita, že úžasné osvetlenie, super. Na 100%. A ten zvuk proste... Ako sme to mohli dať von? som stále chcela byť. Keď to robíme znova. No, to je prvá časť. Víš, tuto sme kameru neopravili. A asi odrozená. No. Otázka. Kosťom. Ovečka naša. Jaj. Čo to si robili? Chýba mi taká dáma, ktorá nebolo nič trápne. Si malinka, ježiš. Ja si máš. Víš, to je také dlho. Help sign. Prečo, bo som si filmky. Vysoká. To som myslela, že mám ísť do toho. Ale keď sa kážeš, ty to prežiješ. Áno.
Spravíme to! Doma. Anxiety. Už to ide. Pomalý stupne. To nechcem vidieť. Dneska lepšie. To už nerobím ani v súkromí. 31.10.2021 mala som make-up. To tak prvá náš pokus prvý. A No, tak nás napadlo, že by sme mohli urobiť takéto video, no ale... A potom viac pokusov, no. Oveľa lepšie. To je... Už sa rozbijete jedno. Čo? Už sa rozbijete jedno. Mám to ukázať toľko, keď to zapne. Zapneš diaľkové a to mobil vidí tak, že... Teraz by si videla to, no. Takže viac. Mám to lepšie natočené proste. Mne to napadalo. Nebolo to zlé, ale... Nebol to zlý nápad, teraz by sme sa začali lepšie. Povedz znova. Skúsme. To čo je? Záver, to čo je? Všetko zastrih toto. Odrazu. Už som v pohode. Už sa nebojím. Ako strihol príznačných. No to tam je začná. Hej. Priveľká, že malo to byť také tmavé, ale... Také strihy, čo na strihy? Teraz by si bola taká, že otoč sa viac takto, hlavu si daj tak. A zároveň mu zase pozerať tých strihoch. No to. Na čo? Nemáš svetlo? V dome. Ako ja prestala, to som mali dať rodič, že no. Čo bolo ruka? Takže... Prst. No zaujímavé, vieš. Zatiaľ to svetlo počuť taká to. To ma tak nič nerobí. Čo to? Ty bolo zlé. Stará postel. Čo to? Stará kľúčka, áno. Nepovede ničo. Nič nevadí. Musí byť mikrokamera. To som už nevládla, to si pamätám, som už musela nadýchať, tak som už... 2.3.2021. Čo to je také spomalené? Ale, pardon. Takže, mám pre vás ďalší Ježiš, vlog sliepky. o farme. Tu práve na sliepočky. No, ktorý, ako to robili? Že robíte nám tako, že natočíš video a neskôr natočíš zvuk, hej? A oveľa v škole tak vajíčka zbieranie. Teraz Čo bolo? Jedno som si. Tu je jeden chlapček. Je to fakt dievča? Tu máme dievčatko. Ja. To boli vtedy tí chlopci, to dievčatá. No, ale sú kamaráti. Neviem ich mena, neviem ich nazvali. Lizu, ale rýchlo hladkajú. Práve sa narodili ako vidí. To si to tam nemuseli. Zlaté, malé. A ďalšie kodičky. Môžem sa rýchlo, pretože už nebolo. Cepo. Chcem pozdraviť. Áno. Chýba nám. Tu je ďalšia mamička. Ledva niečo poviem, Bibiu. Škoda, že má len jedno bábätko, ale to nevadí. Čo si tak rozprávam, jak rozprávku. Naše mamičky. Čo má ty v podzie? To čo? Čo to je? Ona. Mama trvala tomu to pohľad. O co vtedy? To sa povedať, že prišla ukázať tých poskáž. Počkej, čo to je za kolúcu? Je Mojčko. Mojčko. Chyba. Bože môj. Bratro. Obidvaja. Má dostala to, tiež chýba ucho a on ťa uhryzne. Ježiš, to som nebola sa s ním tak hrať. Uhryzne. Ja som sa s ním tak hrála. Tak chudá. Niekedy je zlá, niekedy dobrá. Debila. Čo? Aká som
zlatá. Tak plná života. Keď ti piješ. To zlato. Je spolu. Kde si tak dlho? To tak trvá, ja už som to. Tak mi budú fialové. Kde si bodkovaná? Hej, to sa celá povedať, nemá slovo na kiahne. Bodka. Trošku si poskáčeme. To veľko sa mi dávaj. Ja sme na to máš. Teraz by som to ani veľmi, ako... No. Ojčko. Tak ja uvidím, tak že... A ja to dobie. Vylos. To, že som chcela, aby prišiel Mariska. Ich poznala vtedy, nie ešte. Pohodka. Bude môj. Prvo to kto je? Či to bolo lazla, to už ušlo. To na krivúnku. Ako je, jak sa mám povedať, že keď je ti chleba. Loaf of bread, hej. Keď vyberať nejaké pečivo, hociaké, hej. Spece. Také pekné, tak chceš, také hebké, hej. Ale potom vyschne. Aha. A často, ako keď vybereš priamo z rúk. Hebučka. O. Super. Bela. No. Robí spoločnosť, keďže my nerobíme. Koľký z vás boli pri tom, keď to vyšlo? Pre koľkých z vás to je nové? Čo? Už si pre veľa ľudí to nové. Ako sme vyrástli. Kam ideš? Čas letí, čo? Takže... Neletí, nemá krídla. Lajkite video? Komentujte, ktoré z tých videí je naše najobľúbenejšie. To sme ukázali. Dajte odber, pretože našich odberateľov. Nebuďte duchovia. Na záver. Viete, na záver, čo by sme ešte mohli niekedy natáčať, lebo nejaký náš kanál umiera pomaličky. Máme nápady na prázdniny. Aj na TikToku nás sledujte. TikTok. Cez 3 o 3. Hej, chápete? Nemáme tam dosť sledovateľov. A to sme častejšie teraz. Sme tam aktívne. Aktívne. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute. Dobrý deň,